Show of Trenky. Na gombík. Ikona. Chapter. Chapter which? Chapter WC. Toilet. To čo sa obesíš? Teraz poviem taký bar, vieš? Krečok. No, choď. A okrk. Krkom to daj. No aj zľavo, bar. Jedno si jedlo do huby aj... Aj to je moja pekná tvár. A naše pekné tváre. Genio face, blue face. Že pretty face. Robím ilegálne veci. Zle, lebo máme šlapky, na nohách žiadne šlapky, do školy tepláky, zarobíme sáčky, zarobíme bagy, bude to fakt segy, keď hitnem tu esi, bitch I'm feeling leggy, som voľnú žiadne drogy, bitch okrem mi nohy, chcem vidieť tvoje logy. New York City do Pixie! New York! Presidential, I'm feeling like Biden. Ešte jeden, Filip. Gang. Squad. Filip, poď niečo. Kapucian. Točíme spolu vlogy, je to oky, som youtuber, ak to nevieš, ale to fakt nerieš, teraz som rapper, vyzlečem ťa z gati, ak chceš tak mi never. Ja, ty mi nestačí mi meter. Oversaturated niche. Street do Krakova, ty kokot. Do oného, jak to volá? Do Varšavy. Však to je ľudia jak na moste SMP v Bratislave. Žiadny sever, to je iný level. Poď ešte jeden. Ja som iný level. Ešte jeden. Postav pod mostom jak bezdomovci. Robíme zle, lebo máme šlapky, na nohách žiadne šlapky, do školy tepláky, zarobíme sáčky, zarobíme bagy. Twinsy, come on! Another one, another shot. Bang! Ja jem oné. Balí ťa tvoj chrbát tiež? Hej, balí. Oh shit! Toto môže ísť iba na Pornhub. Hej, toto môže ísť iba na Pornhub. Manifestujem, že ťa celú vyzlečiem. Ty si môj unik ďaleko od pekiel. Si tak pekná, tak voľná. Pomohli sa k tým pripojiť, vieš? Zasvedcame na tvoje. Krásne tvoje. Však je nedela. Ne, pondelok bude. Tvoja mamka by ma lečila. Si tak pekná, tak voľná. Hovoril. Sleaze. Slime. Sleaze. Ty potrebuješ rozhodne slíže do polievky. Marko kusí už. A on to urobil. Do lipu. Tweezy. Pasal na chlapcov, čo nepochopia to tak ľahko. Oni idú, keď odídu tie peniaze. Oni odídu, keď odídu tie. Dosedu. Jasné, muzika. Musí byť. Vždy. Poď ešte jeden do videa. Double. No poď ešte jeden. Yeah.
Bar twist dáš? Neviem, hociak. Len toľko. A ty čo sa vyhováraš? Ty nič nevieš. Ešte na rozbroje. No, sa hraje na veľkého chlapca.